Ahojte, dneska som sa rozhodla natočiť takéto tvorenie so synom. On vlastne natrhá cestoviny. Vystrihli sme si z kartóna 6-uholník. Keď sa to nalepí, bude z toho vlastne taký úľ. Mala by sa spraviť aj včielka, ale tá sa nám dneska už nechce. Tak sledujte. To dnes robí môj syn, ktorý má 6 rokov. A starší natáča so mnou tie videá, čo vidíte, keď čítam knihu. Mali by byť tie cestoviny skôr tie hladké, pene, ale zle sa nám to strihalo na polovicu, lebo sme chceli vyskúšať najprv tie, tak sme dali takéto zatočené. A celkom je to pekné aj s tým. Ešte o niečo krajší by bol, keby je vyfarbený na žlto, ten úľ. Tuším, bývajú cestoviny aj čierne. Takže žltý úľ a cestoviny čierne. Ale stačili by aj bledé, lebo však úľ môže byť aj bledý vlastne. Asi som sa pomýlila, že? Úľ býva skôr bledý. Bledožltý, no. Na budúce by som chcela spraviť také na počítanie. Už odkladám pomaly štuplíky. Takže zase sa uvidíme. Ešte chvíľku to dotočím, kým to dolepí synček. A za chvíľku bude hotový úľ pre včielky. Minule som vám čítala Papľuha a stihli sme natočiť len jednu časť, takže zase sa k tomu trošku vrátim na budúce a potom zase tvoriť. Ešte to dokončí za chvíľku. Celé to doplní. Niekedy to nejde z jednej strany, tak to musí otočiť, lebo ona je otrhnutá tak, že niekedy tam proste nedrží. Tak skúsi dať inú, tá tam bude držať. No, tak nám to trošku už takto ukáž z tejto strany.
Toto nie je úplne dokončené, ale ešte tuto. A tuto by som ešte dala aspoň dve.